Často sa v noci budíte kvôli smedu a svrbeniu kože. Čítali ste, že to môžu byť príznaky toho, že cukor ničí cievy a pýtate sa, ako môže telo túto záťaž zvládnuť. Odpovedám na vaše otázky. Nočné prebúdzanie so silným smedom a svrbením kože často ukazuje na zvýšenú hladinu cukru v krvi. Krv je hustejšia, jemné kapiláry trpia a tkanivá nedostávajú dosť výživy. Cieľom je vyrovnať hladinu glukózy bez prudkých výkyvov a uľahčiť prácu cievam, čo je obzvlášť dôležité pri ochoreniach druhého typu spojených so zvýšenou hladinou cukru v krvi. Čo môžete urobiť teraz? Skontrolujte si hladinu cukru v krvi ráno na lačno a ešte raz približne 2 hodiny po jedle a zapisujte výsledky počas 7 dní. Jedzte pravidelne teplé jedlá, ku každému jedlu pridajte zdroj bielkovín a zeleninu s vlákninou a sladké jedlá si nechávajte iba na prvú polovicu dňa. Večer vynechajte rýchle sacharidy a maškrtenie tesne pred spaním. Po večeri si doprajte približne 10 až 15 minút pokojnej chôdze, ktorá jemne znižuje hladinu cukru v krvi. Pite vodu rovnomerne počas dňa a nie naraz v noci a večer obmedzte množstvo soli v jedle. Dbajte na dostatok spánku a zaspávajte približne v rovnakom čase. Hormóny tak pomáhajú udržiavať hladinu cukru vyrovnanejšiu. Pripravil som jednoduchú schému, ktorá pomáha znížiť hladinu cukru a doma chrániť cievy. Napíšte do komentára slovo cukrovka a ja vám ju pošlem v súkromnej správe.